furt sa so mnou potrebuje hádať, niečo mi vyčítať, furt hľadá problémy tam, kde nie sú a ja som z toho zúfalý, kámo. Na nej je úplne vidno, že ona je ešte taká mladá duša, vieš. Kľudne to môže byť jej prvý život ako ľudskej bytosti, chápeš? Môžem ti to zistiť, ak chceš. Nie, ďakujem. Ona je aké znamenie? Blíženec? Nie. Váhy? Nie. Škorpión? Nie. Baran? Nie. Rak? Vodnár? Hej. Jasné. Som si aj myslel. Plne to sedí. Kámo, ja ju stále ľúbim, ale asi to s ňou ukončím, lebo to je toxické, jak... Čo robíš? Čistím ti čakry. Si veľmi vyladený, vieš. Ser na to, Julo. Zahas to. Pozri, ja viem, že si teraz smutný, ale tvoja duša si presne toto teraz potrebuje prežiť. Ona si sem prišla po tejto skúsenosti. Sama si to vybrala. Julo, Áno. drž píču.